Ja vám ďalšie, ja tentokrát ukážem, ako strihať cez Camtasia 8 Studio, teda Camtasia Studio 8. Ja som to neviem. Takže link máte v popisu. Stiahni sa, otvor sa. Halo, Camtasia. Okay, máme to. A jak strihať? Takže ako prvé dáme si tam dáme si tam tieto kravinky, proste môžete si tam dať hociakú hudbu, fotky a teda. Tam dáme ešte toto. Tak ako prvé, ako si dať intro, takže si stiahnete intro. Najskôr tam dáme to video, čo sme natočili. Tak a potom tam dáme to intro. Potom to takto posunieme. Akože takto pritiahneme a dáme na tú prvú plochu, potom to takto presunieme. A na outro to ide tak. Sunieme tak. A teraz máme to. OK, všetko funguje. A jak si ten dať takže iba klasicky pritiahneme. Sa vám označí, to neľúbi na Camtasi. To bude strašne dlhá. Tak, máme teraz pritiahnuť si vzal. Keď to ide moc na hlas, tak jak na to? Poďme na to pravým a dáme, že edit audio. A tu takto za tento bodík chytíme a môžeme zmenšovať ten hlas, hej. Na pestovke to úplný hlas. Tak nie, ale nemusíte to mať až tak hlačne. Stačí tam 100 alebo tak. Takže dáme si to takto. Hej. Nebude sa diviť. A jak písať do videa, je to úplne easy. Proste si dáme tú čiarku na to, kde chcete, aby sa tu písalo. Potom kľudne dáme kabel a klikneme na to, alebo proste, jakže chcete mať. Tak a teraz za tento druhý bod do tej gotiky klasika. Hej. Takže, a takto to zväčšujete vlastne, takže môžete si to dať na celé. Proste. Keby celú bloku, alebo môže písať, že to potom, keď na to kliknete, tak musíte prísť. Čaute, ja vás vítam u ďalšieho videa. Teraz sa môžete takto natiahnuť. To záleží od tej veľkosti. Keď táto ručička dojde k tomu, tak vidíte. To je úplne easy. A jak napríklad ešte tam dať nejaký obrázok. Takže to si len takto zoberete a dáte to tam a vyberete dĺžku a keď to tam dojde, tak tam máte. Vy to môžete takto zväčšiť, akoby. Máte to proste pekne. Subscribe, tak kliknite.
tiež tam dáme. Tam bude to zase takéto väčšine. Ale to nemusíte zväčšovať, to záleží od vás, ak to chcete. Tak, vidíte, máte to tam. Či si dáme trolíka. Yeah. Potom lajčíka si tam dáme. Dobré je to, že keď to máte na konci, tak on to napíše. No dá tam proste kravinky. To sa mi ľúbi na Camtasii celkom aj. Plne kulis. Potom také, že free. Two. One. Potom klikneme na vedľu a 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go! A proste pekné. Proste Camtasia je tak. Camtasia Studio 8. 9 už je iná, cez 9 ja moc neviem striať. Osmička je dobrá. Teraz dáme ešte slovka. Dobrý deň. Tak. To sa mi to. Ok, ja tak ako to na YouTube? To je úplne ľahké. Klikneme na Brothers and Share. Teraz klikneme na toto a dáme to Share do YouTube. Dáme ďalej. A teraz napíšeme proste, jak sa to bude volať napríklad ja. Lebo tu máme popisok, proste úplne kulis. Potom text na reláciu. A potom tu si môže vybrať takhle to sa nedá väčšinou. Ja to mám väčšinou riešujem. Potom máme dlho učiť, lebo to už bude poberu, ale ako on to má na YouTube. Tak, to bolo prečo všetko. Ja si to ľúbim, môžete like, koment, čus sa. Press start.